Môžem vedieť, čo hovorí ten pes. Dnes sa nachádzame v situácii, že máme nikým nevolenú vládu, je tam dosadená prezidentkou, ktorá slúži úzkej záujmovej skupine. Odseknutá hlava Hviezdoslava v šedej farbe symbolizuje obdiv k Hviezdoslavovi. Myslíte si, že šedá farba symbolizuje obdiv? Šedá farba je symbol smrti. Ja verím, že sa v nás všetkých prebudí hlas predkov. Vstup do BRICSu a tak mnohé body sú veľmi podobné, aby sme jedli chlieb z našej pšenice a nie z ukrajinskej, ktorá je už MGO. Nielen Hviezdoslavová hlava tam bola odseknutá, bola aj Štúrová hlava. Bol preškrtnutý štátny znak, to je urážka. Takzvaná prezidentka, lebo nie je moja prezidentka, ani nikdy v živote nebude. Po voľbách možno bude to, že začne teror, zotročenie národa a možno si nebudeme môcť otvoriť ani ústa a nebudeme sa môcť pozrieť na to, aká bola naša história. Ambulancie sú postihnuté chýbaním lekárov. Dnes hrozí, že prídeme aj o čistú vodu, aj o čistý vzduch. Ale v 21. storočí sa ukazuje, že pre zdravie dnes sú najviac potrebné čisté informácie. Národ náš, slovenský. No je to pravda, nie? Nech si každý vo svojej záhrade. Západné vlády proste robia všetko preto, aby sa vojna na Ukrajine čím viacej predĺžovala, ale predĺžovala tak, že zomiera čím viacej Ukrajincov. Pretože je jasné, že táto vojna sa neskončí úspechom Ukrajiny. Už sa úplne otvorene hovorí o tom, že Slovensko bude zatiahnuté. Je potrebné, aby Slovensko jasne zaujalo stanovisko, že v tejto vojne nie je na strane Spojených štátov a NATO. Hovoria nám, že nemôžeme požadovať obnovenie našej národnej meny slovenskej koruny, lebo neprežijeme. A ja sa ich vždy opýtam, a naši susedia, Česká republika, Poľsko, majú svoje národné meny a nečakajú na búrku a na blesk, aby si na ohni mohli niečo opiecť. Žijú dôstojne, normálne a dovolím si povedať, že je lepšie ako väčšina Slovákov. Potrebujeme vystúpiť z EÚ a nastúpiť slovenskú cestu. Potrebujeme opustiť NATO. Potrebujeme našu krásnu slovenskú korunu. Všetci veľmi dobre vieme, aspoň máme informácie, teraz sa budú pokúšať ešte možno aj tieto voľby zmanipulovať tak, že vymyslia nejakú chorobu a nebudeme sa môcť stretávať a tým pádom nebudú môcť byť voľby. Zaspievať! Chcem ešte poďakovať príslušníkom mestskej aj štátnej polície, že nás dobre ochraňovali, že nás nenapadli žiadni LBGTI. Tak čo povie mladý muž? Tento proces hodnotím veľmi dobre. Treba ísť voliť, lebo aby sme zabránili vojenskej podpore Ukrajiny. Za druhé, treba zmobilizovať všetky síly na to, aby Slovensko bolo novým Slovenskom s novou vládou. A ešte k tomu, nech sa všetky národné strany spoja v svoj prospech. A konečne niečo o republike. Republika je s predpačením veľký odrb, lebo Milan Uhrík bol SDK ODS a novej generácii. Milan Uhrík kandidoval za SDK ODS do komiatistov zastupiteľstva. Miro Suja bol v strane zelených, bol v Moste Hit, kandidoval za nich do Bystrickej župy, tuším, neviem. A teraz je podpredseda v republike. Takže radím ešte nerozputí Bož republiky. Nevolte republiku, lebo sa sklamú v tom, že Milan Uhrík bol SDK ODS, Suja bol v strane zelených a strane Moste Hit. Je
Takto, ďakujem za pomoc. Tak to bol názor mladého muža. Sú aj iné názory. Prosím. Idem si dať koláčik. Dobre, idem si dať, táto pani mi koláčik ponúka, tak idem si dať. Ďakujem pekne. Koláčik, povedzte koláčik. Preferka. Pre koho? Koláčik pre vás. Ďakujem pekne. My sa včera s tým mordovali, tak pre Boha živého. Čo to bude zase niesť domov? Takže uvedomte si, že naši psi a ja, že som kokot v parlamente